Ahojte, je tu zase Nora, ale to ty je zase po slovensky, ja som tu s bratrancom. Gunboyom! Ty nejsi Playboy? Gunboy, ty múdra. Á, dobre. Alebo Alex Mantivy, ty múdra. Ešte Dobre, neviem, čo Alex bude, Mantivy. ešte neviem, čo mám, ale budem youtuber. Dobre, takže bude youtuber. A no, ideme robiť také challenge, že 7 sekúnd. Ktorý robili Gogo a Lucy a ďalej nevieme. Hogi, ne? Hogi a ešte neviem to a to je to úplne neviem. jedno. Ešte majú. No a ideme dať challenge, ktorý bude vlastne len v tejto izbe. V mojej. No, v jej. No, Trošku hlasnejšie, ne? Ok, vieš čo. To je jedno. Tak, Moja sestra má dneska narodeniny. Moja spolužiačka chcela, aby som niečo s ňou natočila, vieš čo, ne. A ja som sa rozhodla, že natočím niečo s Alexom. Dobre, Saši začína. Máš 7 sekúnd na to, aby si zohnal toho retardovaného škrečka. Jakého? Toho rúžového. Jakého? Čakaj, ktorý sa tam smeje. 1, 2, 3. 3 sekundy, OK. Naši škrečkovia sú tu. To sú Nori. Ježiši, aké sú zlatučky. A čo vedia robiť? Hej, to nefunguje, ani tento. Ti nemáš tam baterky. Skoro hodil. Tak poď. Máš 7 sekúnd na to, aby si sa dotkla jen tam toho papagája. Aký papagaj? Jen tam toho. OK. Ne! No, ja som zabudol počítať. Ježiši, Alex si... Tak dobre, máš jeden bod a ja mám jeden bod. Jaký je ďalšie? OK. Ahoj, Naďka. Poď sem. No, čo tam blokuješ? Poď sem. Tak, toto je Naďka. Pozri, sadni si. Klikni. Aj to sa jej stalo chodenie. Že tak na pol zombie a na pol človek. OK. No, Tak, máš 7 sekúnd na to. Naďa nehrá. Ježiš, sú to dve dievčatá, ja som nervózny. Máš 7 sekúnd na to, aby si vypol hen tú lampu. Au, môj hlava. 1, 2, 3. čo hovor? OK, podoba. No, daj. Takže máš 7 sekúnd na to, aby si mi povedala, aké máme, koľko máme vyučovaní v škole, koľko máme hodín a čo máme za, aké máme telesné alebo takéto poď. Počkaj, čo som? Že koľko máme hodín, Dobre. no a aké máme hodiny. Máme 5 hodín, slovenčina, matika, angličtina, čítanie, výtvorná výchova, telocvik, prírodsko-náboženská etika a informatika. Dobre. Jo! Au, sukne. Au, moja sukňa. Tebe sa nič nesalo, ty čuš. Máš 7 sekúnd na to, aby si, čo ja viem, otvoril okno. Hej. 1, 2, Hotovo. thank you. 3 sekundy. OK. Give me something. Máš 7 sekúnd na to, aby si otvorila všetky šuplíky, čo tam máš. Dokiaľ, ale tam je ten... Hen to nebudem otvárať. Koľko tu máte? O, to je všetko. Máš. Čo robíš? Chod hen tam. Tak ideme. Máš
7 sekúnd na to, aby si tento úzlík rozviezol. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. OK, uznávam to za bod. Dobre. OK. Aj na mňa je. Thank you. Thank you. No, daj mi niečo. Choď dozadu. Leží tam ako úhorka. Koľko mám bodov? 5 a 5? Dobre. Neviem. Máš 7 sekúnd na to, aby si vymenoval Som naše sa školy aspoň 3 učiteľky. zaviazala. Kráľovičová. Ja som sa zaviazala. Agalarevová Gregorovičová. Krankušová. Dobre. Uznávam si to za pol boda, lebo to bolo za 7 sekúnd. Krankušová. Takže máš 6, takže ja mám 6. Robiť pienu. Dobre, ideš. Máš 7 sekúnd na to, aby si vymenoval všetkých žiakov na tejto fotke. A v menách či prezviskách? Mená. Krstné. Dobre. Samo, Mišo, Rado, ja, Alex, Dušo, Peťo, Alex, Jakub, Alex, Sára, Tamara, Tamarka. Ne, Tamara. Emma, Nikola, Nina, ty a Daniela. 6 sekúnd. Dobre. Ale nesadem. A uznávam ti to za jednot. No dávaš. Počkaj. Ne. Fotka stále padá. Čo chceš? Au. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala všetky svoje videá. Nejaké gumičky, Animal Jam s mojou sestrou a neviem čo. Nejaká pesnička. Pol boda, takže ja mám 7 a ty máš 6, takže ja som vyhral. Nevyhral. Čaute. Ne. Čo je? Ešte sa hrá. Ale by si zahral do 7, čo je? No a? Ešte musíme spraviť aspoň takých 7. Ne, 2. Tak no. No. Teda ja mám? Hm? OK. Máš 7 sekúnd na to, aby si vymenoval úplne všetky farby na celom svete. Čo? To sa nedá. Dá. Nedá. No dobre, iba tie normálne. No tak, fialová, rúžová, modrá, zelená, žltá, fialová, strieborná, čierna, bordová. Dobre. Polbová. Jaký poboha, veď No hej, lebo už bol 7. Že? Ale to bolo ťažké. A teraz si dávaš? Nečo si nastavil ten timer? Máš 7 sekúnd na to, Aby som si predla. aby si povedala, No zase je tu ten aby si povedala 20 vecí, ktoré máš najradšej. Animal Jam, Minecraft, plišové hračky, moju sestru, YouTube a Gogomena. To nebolo 20. To je všetko, čo mám rada. A 20. A Playko? OK. Playko nemáš rada, nechceš povedať, alebo tam... A je tu moja sestra so sámkami. Bez uskrtí. Čo robíš? Náďa si tu vychutnávacie salámy. Bože. Tak dáš mi 7 sekúnd. Máš 7 sekúnd na to, aby si
aby si, čo viem, Ja mám okrem toho 8,5. máš 7 sekúnd na to, aby si, bože, čo mám, aby si zohnal hento tučné babo. 1, 2, 3. Godzilla. Ty Godzilla. Ty Godzilla. Ako tu ričku chaltu. Ešte, že ma to preskočilo. Jo, vyhral som. Dnešným víťazom sa stáva Alex. Super, mámičko Godzilla. I'm sexy and I know. Takže dnešným víťazom Sa stáva ja. Alex. Som ja. Takže si zaslúži kurča šťastia. Takže 3, 2, 1, kurčo šťastia. Henže, to je tweety,